Moja kniha nie je len o sile, o hĺbke, o ceste do seba, ale aj o vtipných príhodách, ktoré sa mi stali počas života, počas uzdravovania, počas choroby, počas proste všetkého. A chcem vám povedať o jednej vtipnej príhode, ktorá sa mi stala v období, keď som masíroval v jednom hoteli. Tá príhoda tu nie je spomenutá, lebo to by potom nebolo prekvapenie, keby ste to čítali. Stala sa taká vec, že tí, ktorí ma poznajú, tak vedia, že trošku pokúhávam s angličtinou a prišiel taký státny Ír na masáž, lahol si a ja som sa ho išiel spýtať, ja som sa to každého pýtal, tak som sa išiel spýtať aj jeho a chcel som sa spýtať po anglicky, že aký tlak mám použiť a ja som si prosím pekne pomýlil slovo pressure, ktoré je tlak, s pressure a to znamená potešenie. Takže viete si predstaviť asi jeho reakciu, on sa proste takto dvihol z gauča, z masážneho stolu, že what? Úplne zabíjackým pohľadom. Taký ja som ešte do neho prstom tlačil, že pleasure, kúkal na mňa, že som mal pocit, že ma tam asi prerazí a potom si hovorím, že kokos, nebude to pressure? Tak potom hovorím, že pressure a on začal tak, vrátil sa späť, dal hlavu do toho otvora a hovorí si, že tak si pre seba mlel, že pressure, pleasure, tak si to hovoril, že ako som sa proste mohol pomýliť. No pre Angličana to znie, pre Íra, čo hovorí po anglicky, to znie inak, ale pre mňa to bolo ako, začínalo to na pečko. Jedno aj druhé, takže to zo mňa vyletelo. Nakoniec tlak bol dobrý, ľúbilo sa mu to, tringel ale nebol a už druhýkrát tiež neprišiel. Druhýkrát už ani nebol v hoteli, takže asi išiel len okolo. Takže takáto vtipná príhoda sa mi stala vlastne v období, o ktorom tu píšem, keď som masíroval vlastne v hoteli v Bratislave. A potom sa pamätám, keď som to hovoril kolegyňam a ľuďom na okolí, tak neskutočne sme sa na tom zasmiali. Takže toto je jedna z príhod, ktorá nie je v knihe, ale tuto sú iné veci. Čiže nejde to len do hĺbky a len tá sila, ale takisto aj zmysel pre humor, ktorý mne je blízky od malička. Tak toľko. A vlastne ešte taký dodatok mi napadol, že ja som to hovoril každému predtým, ale vôbec som si není istý, že či som im hovoril pressure alebo pleasure, ale tie ženy niektoré, alebo muži, ktorí tam chodili, tak hovorili, že yes. Tak yes. Takže bohuj, čo som im to ja hovoril.